Dnes som si pre vás pripravil zaujímavé video, kde si ukážeme tie najdrahšie jedlá na svete. Už teraz vám z istotou môžem povedať, že z niektorých cien vás doslova rozbolí hlava. Ako prvú si dnes ukážeme najdrahšiu zmrzlinu na svete. Aj keď na prvý pohľad vyzerá, že je naozaj obyčajná, v tomto prípade je to presne naopak. Koľko teda stojí táto, dá sa povedať, ničím nevýrazná zmrzlina? Jej cena je neuveriteľných 60 000 dolárov, teda necelých 51 tisíc eur a takmer 1,4 milióna českých korún. Za túto cenu však nedostanete len obyčajnú zmrzlinu. Súčasťou tejto zmrzliny je let prvou triedou do Tanzánie, ubytovanie v luxusnom 5-hviezdičkovom hoteli a získate aj miestneho sprievodcu na výstup na horu Kilimandžáro, kde vám pred očami vyrobia zmrzlinu. Hlavným dôvodom tak vysokej ceny je určite aj to, že vám spoločnosť bude robiť muž menom Neil Gottlieb, zakladateľ firmy, ktorý pri výstupe na Kilimandžáro v roku 2011 vyrábal zmrzlinu zo snehu. Práve samotný zakladateľ vám pred vašimi očami pripraví dokonalú a zároveň tú najdrahšiu zmrzlinu, ktorej cena je rovnaká ako cena nejakého luxusnejšieho auta. Na ďalšom mieste tu máme najdrahší kaviár na svete. Ide o kaviár zvaný ako Almas a jeho cena sa pohybuje na šialene vysokej úrovni. Ide vlastne o malé, svetlé jantárové vajcia. Kaviár Almas nepochybne patrí medzi jedno z najluxusnejších jedál, aké ľudstvo pozná. Čím je kaviár svetlejší, tým samozrejme lepšie. Tento kaviár pochádza z rýb známych ako beluga, ktoré sa nachádzajú hlavne v Kaspickom mori. Kilogram tohto kaviáru stojí okolo 30 až 35 tisíc eur, čo je v prepočte 800 až 950 tisíc českých korún. Kaviár Almas sa predáva len v špeciálnom londýnskom obchode a zabalia vám ho do zlatej plechovky, ktorá je vyrobená z 24 karátového zlata. V poradí tretie tu máme najdrahšie mäso na svete. Ide o hovädzie mäso známe pod označením Wagyu, čo je japonský výraz. Wagyu je označenie pre dobytok, z ktorého toto mäso pochádza. Často sa označuje aj ako hovädzie mäso Kobe, pretože pochádza z tejto oblasti. Je známe pre svoje výrazné mramorovanie. Svoju lahodnú chuť má vďaka vysokému pomeru tuku ku svalovej hmote. Je to vlastne v úvodzovkách najrozmaznanejší dobytok na svete. Zvieratá nie sú krmené umelými rastovými hormónmi ani žiadnymi antibiotikami. Krmia ich tou najlepšou trávou a čo je zaujímavé, do krmiva im pridávajú pivo, vďaka čomu je potom mäsko šťavnaté. Kilogram tohto hovädzieho mäsa stojí naozaj rôzne, od približne 100 až po nejakých 500 eur. Na poslednom mieste tu máme potravinu, ktorú prezývajú najdrahšia potravina na svete. Je ňou tzv. Hľuzovka biela a je to vlastne huba, ktorá má jedinečnú chuť a silnejšiu arómu. Spomedzi ostatných hľuzoviek je práve táto najvzácnejšia. Rastie len pod zemou a nájsť ju môžeme v Taliansku či Chorvátsku. Rastie len vo voľnej prírode a nedá sa žiadnym iným spôsobom dopestovať. Kilogram týchto bielých hľuzoviek sa pohybuje povedzme okolo 2000 eur, niekedy je cena kľudne aj 5000 či dokonca viac. Čím je hľuzovka väčšia, tým je drahšia, čo je podobne ako pri diamantoch. Nenadarmo sa jej hovorí aj biely diamant.